U najnovším televizijnym magazínu hodni ste vidieť, o čem še bešedovalo na zajednickej schádzky vyvršného odboru i odboru za kultúru Nacionálneho sovitu Rusnácoch, ktorá pondelok otrimana u Kocure. Prenešeme vám i časť atmosféry zo tohoročného muzičného festivalu Exit, ktorý še od 4. po 7. júli otrimuje na Petrovaradinskej tvrdini. Uvidíte, jak bolo na rukometným kampu ZZC u Odžaku, ktorý privítal vece jak 80 sportistov zo Zopštinoch Kula i Odžak, a tiež i na školi atletiky za najmladších, ktorú organizoval atletský klub Rusin u Ruskim Keresture. Naša ekipa provadzela i pririchtovania za najchodzací festival Kocurská žatva, ktorý še už tradícijno otrimuje u Juliu u Kocure. Uvidíte i jak čeču pririchtovania novej predstavy u Ruskim narodnim teatru Petro Riznič djadja u Ruskim Keresture. Televizijni magazin na nedjelju na 20 hodin. U predĺženju programy budeme emitovať i julijské vydanie Širokoho plánu, u ktorým ste hodni patriť znimok koncertu od Huky Rovniny, ktorý otrimani u ramikoch tohoročnej Červenej rúži a na ktorým nastúpili našo folklórni ansambli. Široký plán na 21 hodinu.